Dobrý deň, volám sa Marcela Fuknová a vítam vás pri podcaste Joj zdravie. Dnes sa budeme rozprávať o téme, ktorá je pomerne bolestivá a postihuje naše ruky. Budeme sa rozprávať o syndróme karpálneho tunela, o tom, ako sa rieši a o tom, prečo sa bohužiaľ občas napriek tomu riešeniu vracia. A budeme sa rozprávať s pánom doktorom, s pánom plastickým chirurgom Ondrejom Belejom z kliniky plastickej chirurgie Univerzitnej nemocnice v Ružinove a takisto pracuje aj na klinike Frey. Dobrý deň, prajem, pán doktor. Dobrý deň vám, prajem, ďakujem vám za pozvanie. Pán doktor, povedzte nám, prosím vás, asi na začiatku, čo to ten karpálny tunel je? Lebo každý, bolí ma ruka, mám syndrom karpálneho tunela. OK, čoho máme syndrom? Čo je to karpálny tunel? Karpálny tunel je tunel v zápestí, ktorý tvoria zápestné kosti, tvoria ho tenár a hypotenár, to sú štruktúry, na ktoré sa upínajú vlastné svaly ruky a tvorí ho transverzálny väz, ktorý sa pri tejto diagnoze vlastne pretína. To je princíp operácie. Je to tunel, v ktorom prechádzajú štruktúry šlachové a aj stredný nerv ruky, ktorý je dôležitý pri uchopových činnostiach ruky, ako napríklad vytvorenie štipky alebo otočenie kľúču v zámke alebo posunutie palca do opozície vlastne oproti prstom. Čo často ľudia robia na mobile, keď scrollujú. veľmi ľahko zistia, že majú problém. Ako si to púzdro máme predstaviť? Čo to je? Ono je to asi niečo dosť pevné, keďže sa to nedá nejakým spôsobom roztiahnuť. Je to veľmi pevné púzdro, keďže ho prakticky z jeho chrbtovej strany tvoria kosti a z dlaňovej strany ho tvorí pevný fibrózny väz, ktorý není rozťažiteľný. To znamená, že ako náhle dôjde k zväčšeniu objemu v tom kanáli alebo z nejakého iného dôvodu zmenšeniu toho celého kanála, tak dôjde k útlaku všetkých tých štruktúr, ktoré v ňom prebiehajú. A to potom nie len bolí, ale spôsobuje to aj ďalšie problémy. A keď hovoríme teda bolí plus ďalšie problémy, je to teda ten syndrom karpálneho tunela. Kedy vzniká syndrom karpálneho tunela? Čo sa nám stane v tom tuneli, že tam jednoducho je problém? Čiže najčastejšie vzniká na podklade teda zúženia toho tunela, či už zhrubnutia väzu, ktorý vlastne prebieha nad ním pri častej manuálnej práci, respektive typické ochorenie, ako sme spomínali, dojčiek, ale aj v dnešnej dobe u ITčkárov, hlavne pri práci s myšou, kedy je neustále dráždený ten väz a vznikajú v ňom malé traumy a na základe toho nové jazvy, ktoré ten väz zväčšujú, zhrubnú. Alebo na druhej strane môže byť príčina, že tie štruktúry, ktoré v ňom prebiehajú, sa z nejakého titulu začnú zväčšovať. Napríklad šlachy majú svoje obaly a typicky pri reumatoidnej artritide napríklad môže hrubnúť aj kĺbové púzdro, ale aj šlachové obaly, na základe čoho sa zase zmenšuje ten priestor v tom tuneli a ten nerv, ktorý tady prebieha, je následne utlačený, nemá dostatočné prekrvenie a môže degenerovať. Zo začiatku môžu byť bolesti, samozrejme väčšinou sú... To som sa chcela práve opýtať, že ako my zistíme vlastne, že to, že nás nejakým spôsobom bolí ruka, je možno syndrom karpálneho tunela. Čo sa vtedy deje s tou rukou? Tak pacienti väčšinou začínajú mať nočné také mravenčenie. Väčšinou je to nad ránom, okolo 4. 5. sa až zobudia na intenzívne mravenčenie, až takú bolesť vystrelujúcu do prvého až polovičky 4. prsta tej ruky. A väčšinou na začiatku po pretrepaní tej ruky, kedy dôjde k rýchlej výmene prekrvenia toho nervu, sa ten stav upokojí a prakticky cez deň ich tá ruka nebolí. Potom postupne sa začne stav zhoršovať, kedy sa pridajú tie bolesti už aj cez deň a môže to mravenčenie vznikať tiež cez deň. Vtedy už hovoríme o parestéziách, kedy prakticky mravenčia hlavne brúška prstov, človek si necíti, keď niečo do tej ruky chytí, nevie dobre urobiť štipku a
potom už posledná fáza. Čiže neuropatia, vlastne tak, ten nerv už nie, nefunguje tak, ako by mal. Nefunguje tak, ako by mal a následne sa to už aj odrazí na jeho efektorovej časti, teda na tých svaloch ruky, ktoré inervuje, ktoré nemusia byť dostatočne silné na to, aby ten pohyb zvládli, alebo už po dlhodobom nedokrvení toho nervu tie svaly postupne môžu začať atrofovať, mm-hmm. teda sa zmenšovať. Tak. Ten nerv sa vlastne poškodzuje čoraz viac, lebo sa naozaj to púzdro, ako ste vypovedali, to zložité slovo demielinizuje. Presne čiže tak. Stráca tú ochranu vrstvu, ten nerv. A teda naozaj takisto je poškodený, utlačený. Tento celý proces, bolestivý, náročný, obťažujúci a zlý, trvá nejaké obdobie. Ako dlho trvá, kým sa z toho, že pobolieva má nejakým spôsobom mi trpnú prsty, dopracujeme k úplnej katastrofe, keď to necháme tak. Koľko to trvá? No, závisí samozrejme od povahy človeka. Mm-hmm. Niektorí ľudia vydržia začnú viac. Skorej to riešiť, niektorí neskôr, samozrejme. Väčšinou páni sú takí lenivejší to riešiť. A, mm-hmm. Ale približne po takých 2-3 mesiacoch, keď už sa ten človek nevyspí, tak vyhľadá lekársku pomoc. Začne to všeobecným lekárom, ten väčšinou odošle na neurologické vyšetrenie. Neurolog elektromyografickým vyšetrením zistí, či ten nerv, stredný nerv ruky správne vedie signály do tých koncových mm-hmm. svalov, ktoré inervuje a hlavne v akej rýchlosti ich vedie. Ako náhle zistí, že je tam predlžený ten interval, kedy vlastne ten signál letí tým nervom a dostáva sa do toho svalu, tak už začíname uvažovať o útlakovom syndróme. V závislosti od pacienta, to znamená, mám mladú slečnu alebo pani, ktorá má preťaženú ruku a môže mať predĺžený tento signál. Samozrejme, nebudeme hneď indikovať na operačné mm-hmm. riešenie. Isto sa dá konzervatívne začať, to znamená... Tak sa budeme rozprávať, budeme že sa rozprávať akým ešte. Spôsobom to môžeme riešiť no ešte okrem operácie. Ak by sa ponechal ten nerv bez prekrvenia a viac ako 2 roky, uh-huh. tak potom už dochádza k zmenám, ktoré nie sú vždy vratné a tie nervové zakončenia v tých efektorových svaloch sa už nemusia správne zregenerovať ani po uvoľnení karpálneho tunela. Čiže okrem toho, že to je naozaj nepríjemné, tak to môže spôsobiť naozaj trvalé poškodenie hybnosti ruky a funkčnosti ruky, čo teda asi naozaj nie je nikomu jedno. Vy ste spomínali, že toto ochorenie majú častejšie ženy ako muži, aha. čiže máte viac pacientov žien ako mužov. Prečo je to tak, viete? Ťažko povedať, no niekedy boli ženy prakticky vyťažované manuálne veľmi. Samozrejme platí to aj dodnes, však máme generácie, ktoré doteraz aj v 70-tich, 80-tich rokoch stále záhradku navštevujú pravidelne a pracujú tvrdo mm-hmm. na nej. Môže to byť zmena hormonálneho profilu po menopauze, kedy máme najčastejšie výskyt syndromu karpálneho tunela, teda už jen okolo tej 50, uh-huh. okolo toho 50. roku života. Ale je tam ešte jeden pík, a to uh-huh. je, alebo jeden taký vrchol, a to je v tehotenstve. Máte aj tehotné pacientky však? Máme aj tehotné pacientky, ale málo kedy sa týmto urobí operačné uh-huh. riešenie. Väčšinou, keď sa vráti ten hormonálny profil tej pacientky po pôrode, povedzme, že do normy, do jej hladín, tak väčšinou dojde k spontálnemu ústupeniu ťažkosti. A to je asi jeden z mála prípadov, kedy sa to stane, inak ano. Sa to zrejme samo o sebe nenapraví. Samo o sebe sa to nenapraví, mm-hmm. bohužiaľ. A ak si niekto povie, dobre, ale ja sa bojím si dať zarezať do ruky, alebo nechcem to úplne zatiaľ takto riešiť, alebo pán doktor, nemáte pre mňa nejaké tabletky, alebo nejaké cvičenia, nedá sa to nejako urobiť. Čiže dá sa naozaj zasiahnuť tou konzervatívnou liečbou, a ak áno, kedy a ako? No, dá sa určite dohodnúť s pacientom, závisí vyslovene na tom, ako dlho má ťažkosti už. Závisí aj, či už dochádza k oslabeniu svalovej sily, pretože ak áno, tam není na čo čakať mm-hmm. moc. A ako náhle sú tie ťažkosti takého rázu, že má prakticky len nočné bolesti a sem tam mu prsty zabrnia, tak stále sa dá, existujú chladivé mastie, gely s kortikoidmi, napríklad Karpal Akut teraz je mm-hmm. taký moderný, keď si
prakticky touto masťou pacienti môžu masírovať to zápestie, čím imitujú, respektíve pomáhajú tej mikrocirkulácii toho nervu, aby v podstate prebiehala tak, ako by mala, a rôznymi naťahovacími cvikmi toho zápestia už kedy prakticky ruku naťahujeme čo najďalej od krčnej chrbtice a následne aj... Chcela opýtať, že či máte nejaký overený dobrý cvik, ktorý teda môže pomôcť. Čiže natiahnuť ruku do boku, čo najviac najďalej. Natiahnuť ruku do boku a... S dlaňou hore alebo dole? S dlaňou smerom do vystretia, kedy vlastne ten nerv je natiahnutý v celej dĺžke. Čo najviac, dá sa 10 krát zopakovať, ruku zohnúť a vystrieť, kedy sa dochádza vlastne k pohybu toho nervu medzi tými šlachami, ktorý je žiaduci. A taký pík toho cviku je, že ešte aj vieme otočiť hlavou od tej ruky naťahovanej, kedy prakticky sa natiahne aj celý ramenný pletenec a prakticky celá dĺžka toho nervu. Vy ste spomínali, že ono to ide naozaj až hore do krčnej chrbtice, že ten nerv vzniká vlastne tam. Áno, áno. V podstate nervy, ktoré vychádzajú z krčných stavcov a ešte z prvého hrudného stavca, nakoniec vytvárajú ramenný pletenec, z ktorého spojením určitých nervov vznikne tento stredný nerv ruky v úrovni podpažnej jamy a následne prechádza cez rameno, lakeť, karpálny tunel až do prstov. Niekto povie, že no dobre, to je celé pekné, ale ja s tou myšou musím pracovať, ja musím na tom počítači písať, ako nedá sa svietiť, nepomôžem si. Čo by ste poradili možno zatiaľ takýmto ľuďom? Fungujú napríklad aj nejaké ortézy, nejakým spôsobom spevniť tú ruku pri tej práci? Samozrejme, to je tiež jeden z možných konzervatívnych postupov, kedy sa naloží ortéza od polovičky predlaktia po začiatok záprsných kostí, respektíve koniec záprsných kostí, kedy to zápestie zastabilizujeme vo fyziologickej polohe, čím nedochádza k naťahovaniu toho nervu alebo jeho zvrašťovaniu. Tá sa väčšinou používa pri tom takom akutnom stave, kedy to naozaj rozbolelo a je to podráždené celé a nedoporučuje sa dlhšie dláhovať to zápestie ako 2 týždne, pretože môže presne dojsť zo znehybnenia v tom karpálnom tuneli k zrastom medzi tými jednotlivými štruktúrami, čo môže ešte zhoršiť vlastne celý ten nález. Takže áno, dláha v akutnom stave je možná, Ale určite není riešením. Dlhodobým riešením. Existuje tenisový lakeť, alebo teda golfový lakeť. Sú aj nejaké športy, ktorými sa môžeme dopracovať ku karpálnemu tunelu? Alebo teda k syndromu karpálneho tunela, alebo karpálny tunel máme? No teraz ste ma zaskočili, porozmýšľam. Kliky napríklad? Kliky, áno. No tam to samozrejme vadí. Tam vadí, ale nie ten tlak na ten karpálny tunel ako taký, ale vadí presne, keď je rozvinutý ten nález, tak to vystretie toho zápestia, to natiahnutie toho nervu v tom karpálnom tunelu. Lebo tým natiahnutím ešte dôjde vlastne ešte prehlbeniu toho zhoršeného prekrvenia a tam tie bolesti potom sú ostré, vystrelujúce do predlaktia, neudržia sa na tých rukách. Mm-hmm. Čiže áno, tak to posilovanie tiež je cestou, ktorá môže dovieť aj k tomuto, keď sa to nerobí možno správne, alebo sa to dostatočne neregeneruje, alebo teda nejakým spôsobom potom nenaťahuje, nestrečuje. Sú aj ochorenia, ktoré ten karpálny tunel napodobňujú? Že si niekto povie, to mám karpálny tunel, ale pritom je to iné ochorenie ruky? Môže byť aj... je to zase útlakový syndrom, ale máme hneď vedľa karpálneho tunela je ďalší kanál, kde prebieha lakťový nerv. A ten samozrejme môže imitovať aspoň bolestivosťou ten karpálny tunel. Ak už je ten klinický obraz zobrazený alebo sa manifestuje, tak potom sú tam samozrejme rozdiely, ale áno, tie iniciálne bolesti bývajú podobné, tiež nervového typu vystrelujúce, ale väčšinou teda pobolieva 4. 5. prst častejšie. Čiže prsteník maliček? Tak. Alebo ešte porozmýšľam, môžu byť útlakové syndromy aj nie v úrovni zápestia toho stredného nervu, ale aj v úrovni lakťa. A tam zase ten istý začiatok, ale keď
progreduje to ochorenie, tak vlastne zistíme podľa nefunkcie tých svalov, tých efektorov, že teda o ktorý kanál utlačený sa vlastne jedla v tom celom predlakti. Čiže tam je naozaj tých v úvodzovkách potruby viac, kadiaľ vedú tie nervy. Majú aj svoje také špeciálne obaly, kde sa to môže vlastne uškrypnúť. Dobre, no tak teraz sa dostávame k tej neradostnej časti, ktorá asi každého desí, ale je to zrejme jedna z ciest, ako to vyriešiť na dlhšiu dobu, ak nenatrvalo, a to je operácia. To už je vaša doména. Pán doktor, tak čo teda pri operácii karpálneho tunela môžeme čakať, keď teda pán nám teda lekár povie, že je to treba takto riešiť, tak čo je pred nami? No tak pred nami je prakticky operácia, ktorá sa väčšinou vykonáva v lokálnej anestézii, to znamená tá ruka, to predlaktie, to zápestie sa umrtví opichom. Následne sa vykoná rez v dlani, cirka 4 cm, ktorým si sprístupníme priečný väz zápestia. Cestou máme štruktúry, ktoré musíme ochrániť, samozrejme ako povrchovú vetvu tohto stredného nervu, ktorá inervuje senzitívne tú dlaň. Presne to vadí aj tým pacientom, ktorí klikujú veľa, lebo tam im to trpne presne, kde si na to tlačia. No a následne sa tento väz za ochrany toho stredného nervu ruky pretne a ten stredný nerv ruky sa zreviduje. To znamená, pozrú sa jeho obaly, ak sú zmenené, zjazvené, zúžené, alebo vidíme niekedy ten nerv až v tvare presypacích hodín, kde v mieste najväčšieho útlaku demielinizoval a prakticky presne zúžil svoj obvod. Čiže tieto pruhy jazvovité je ideálne prerušiť a následne sa tento nerv nadvihne a hneď pod ním prebiehajú povrchové ohýbače prstov a vedľa neho prebieha dlhý ohýbač palca a tie musíme skontrolovať ich obaly. Či nie sú zhrubnuté, či nie je to vlastne druhá forma toho útlaku, aby sme naozaj ten karpálny tunel rozvoľnili minimálne na jeden prst, ako sa hovorí. Čiže aby sa mi tam vošiel jeden čiže prst, na taký prípadne, priestor. Tak, aby mal ten nerv priestor na vôdzovkách dýchanie. No a následne sa zavedie malý drénik. Je veľmi dôležitý, pretože krv pri... Samozrejme, ako každá operácia, môže byť v teréne krv a je ideálne, ak sa tá krv nezdržuje popri tom rozobratom nerve. To znamená, v priebehu prvých dvoch dní skrz tento drénik tá krv je odvádzaná do krytia a nezostáva pri tom nerve a on sa potom môže lepšie hojiť. No a následne, keď máme štruktúry rozvoľnené, rozhodli sme sa, či otvoríme obal, alebo neotvoríme, alebo či jednotlivé fascikle rozdelíme, alebo nerozdelíme, zadrenujeme, zošijeme, je to cirka 5 stiežikov, ktoré sa tam naložia, následne sa to zabalí. A tak na slovo stiežiky. Stiežiky, no. Následne sa to zabalí a vlastne po dvoch dňoch sa prichádza na prvú kontrolu, kedy sa vybere ten drén. No a potom už pacient má ďalších 12 dní ruku zabalenú vo zvýšenej polohe a cvičí si s prstami, pretože má operačnú ranu a ak by tá ruka bola nehybná, tak by bolo veľké riziko, že vznikne jazva medzi tými šlachami aj tým nervom a sme tam, kde sme boli. Čiže by vznikli zrasty a bol by opäť problém. Môže sa táto operácia nejakým spôsobom skomplikovať pre tých, ktorí sú úzkostní? Pre úzkostných sa môže samozrejme vždycky všetko skomplikovať. Závisí. Táto operácia je vykonávaná v takej manžete, my ju voláme turniket, ona zabráni prekrveniu tej končatiny počas tej operácie. Aha, to znamená, že to ako keby zaškrtí. Tak, my ju zaškrtíme tú ruku, na to máme interval možný, kedy vieme na 100%, že takýto čas tá ruka, vydrží. Keď bude zaškrtená, tak vydrží a prakticky robíme v bezkrvnom prostredí. A samozrejme, keď sa potom končí tá operácia, tak ten turniket sa vypúšťa a dochádza ku krvácaniu. Väčšinou ten priebeh je taký, že tie cievy sú tam, kde bývajú pravidelne, ale môžu byť rôzne cievné anomálie, čiže samozrejme môže byť protrúznejšie krvácanie, to sa potom horšie aj zastavuje a
potrebujeme toho pacienta mať presne v kľude, aby sme exaktne mohli to krvácanie zastaviť, aby nemal nejaký problém. A z tých komplikácií, ktoré ešte môžu vzniknúť, sú... Ten nerv má jednu odbočku strašne dôležitú, ktorá môže má 10, cirka 10 variácií odstupu. Môže odstupovať v predlakti, v zápesti, môže prechádzať cez ten väz, ktorý musíme preťať, alebo pod ním, za ním, pred ním. A my si tú vetvu vždy musíme najprv nájsť. To je vetva, ktorá inervuje svaly, ktoré dávajú palec do opozície. Mm-hmm. Ako náhle by došlo k jej poškodeniu, tak prakticky stratíme túto schopnosť. Mm-hmm. Presne tak. A vznikne nám takzvaná opičia ruka v preklade, kedy sa ten palec nedá dať do tej opozície. Nedá sa dať do opozície a smer tým, že šlachy z druhej strany majú prevahu, tak ho smerujú prakticky do roviny s ostatnými prstami. No. Tak to by bolo naozaj, nepríjemné, na to si teda treba dať pozor. Tak. A určite to robíte. A čo sa týka toho, že karpálny tunel, áno, niektorí ľudia ho majú teda na jednej ruke, môže vzniknúť naraz aj na oboch rukách? Stáva sa to? A ak tak, ako sa to rieši? Predpokladám, že asi nepoviete, že teraz vás budeme operovať a budete mať obidve ruky nefunkčné. Ako sa to robí? No u dospelých... Keď sa operujú ruky, tak bežne sa snažíme rozdeliť, aby ten človek naozaj doma mohol základné potreby si zabezpečiť sám. Mm-hmm. Presne tak. Čiže áno, stáva sa bežne, že bývajú na obidvoch stranách tieto syndromy. Väčšinou respektíve u žien, ktoré ho majú častejšie, je to až 50%, čiže každá druhá má vlastne obidve tie ruky postihnuté. No, tak to je radostná správa. Tak, samozrejme, jedna ruka je vždy horšie na tom, je to tá, ktorá bola viacej zaťažovaná. Väčšinou je to dominantná ruka, čiže tou sa začína a po tých 6 týždňoch, keď už dochádza k vyzretiu jazvy a už vidíme, že tá operácia prebehla v poriadku, že nie sú nervové nejaké lézie, ktoré by sme vytvorili, alebo že nie je nejaká infekčná komplikácia a začneme tú ruku zapájať do bežných denných činností a aj dovolíme pacientom ťažšie závažie nosiť, tak keď už vidíme, že to zvláda, tak vieme objednať v podstate na tú druhú. Ale na teda tú druhú ruku. Tá prvá musí byť funkčná. Funkčná. Keď je naozaj už tento syndrom karpálneho tunela vznikne, môže sa stať, že sa nedopracujeme k tej operácii, alebo je tá operácia vždy tým posledným? Teda není to úplne vždy. Samozrejme, ak dôjde k zmene toho životného štýlu, môže stačiť aj zmena pracovného zamerania niekedy. Čiže ak vyradíme to chronické dráždenie a cestou fyziatra vlastne cvičíme, prípadne neurolog má ešte vo vačku niektoré injekčné techniky, kedy sa priamo do karpálneho tunela môže pichnúť kortikosteroid, ktorý má zmierniť zápal. Tam hovoríme o opuch presne tých štruktúr, presne tých obalov toho nervu a tých šliach. To sa často používalo v minulosti ako taký kortikoidný test, kedy sa nevedeli rozhodnúť, či operovať alebo neoperovať. Ak ten kortikoid po vpravení uľavil a tá úľava vydržala viac ako 48 hodín, tak sa dalo ešte pokračovať konzervatívnou cestou, ale ak tie bolesti sa a problémy sa vrátili skôr, tak už prakticky sa rozhodlo, že bude pacient operovaný. Čo podľa vašich skúseností pacientov obťažuje najviac z tých príznakov? Na čo sa sťažujú? Je to tá bolesť, alebo skôr to trpnutie, alebo to, že nemôžu poriadne chytiť predmet, svalová slabosť, čo to je? Skôr to trpnutie, to im vadí. Tá bolesť, lebo veľa ľudí je na bolesť zvyknutých v určitom slova zmysle. Keďže sú to ženy, tak tie vydržia niečo. Tak, ale najviac im vadí to, že tie prsty necítia. To znamená, že oni nevedia, akou silou držia predmet. To začnú im vypadávať bežné veci z rúk, pera, kľúče. Najhoršie je asi, že si nevedia otvoriť vlastné dvere. Nevedia tam je problém ten otáčavý pohyb. Presne tak. Keď sme hovorili teda o tom životnom štýle a o prácach, ktoré vedú k syndromu karpálneho tunela, alebo teda ho môžu
môžu navodiť a zhoršiť, ako sú teda dnes už asi zbíjači a dojičky ustúpili naozaj tým ľuďom v tých kancelárskych profesiách, ktorí manipulujú s myšou a robia v podstate neprirodzený pohyb pre tú ruku dlhodobo. Zväčšuje sa alebo zvyšuje sa počet ľudí, ktorí majú syndrom karpálneho tunela? Podľa vašej skúsenosti, že či tento počet ľudí rastie? Ja si myslím, pretože nemám samozrejme túto štatistiku nikde ani dohľadanú, ani, ale myslím si, že je to približne rovnaký počet, ako bolo aj kedysi. Takže je to... Čiže je jedno, čím sa k tomu dopracujeme. Je to jedno, ale... podľa mňa, lebo tých ľudí bolo vždy dosť a stále je ich dosť, ale že by ich bolo o toľko viac... za tú moju 8-ročnú prax. To som nepozoroval. Našťastie nás nepriviedli možno úplne tie počítače k tomu, skôr naozaj vyradili tie iné činnosti, ktoré k tomu viedli. Keď ste hovorili, že keď sa dooperuje u dospelých karpálny tunel, alebo teda, áno, karpálny tunel, stáva sa to aj u detí? U detí je veľmi raritný tento, ale bol popísaný prípad, teraz nedávno sme boli na kongrese v Táloch, kde chodíme z chirurgie ruky, a v Vysokej nad Jezerou mali 10-ročného chlapca, ktorý mal opakovane na u neurologa potvrdzovaný syndrom karpálneho tunela. Takže nakoniec aj napriek všetkým obavám sa rozhodli dieťa zoperovať a našli tam tumor tukového charakteru, ktorý nebol na zobrazeniach vidieť. Čiže nakoniec aj takouto príčinou netradičnou, ale mohol vzniknúť aj u dieťaťa, ale je to veľmi raritné. Tam som skôr myslel ako ruku, ako takú u detí. Keď operujeme napríklad vrodené vady, tak tam sa dá zoperovať v podstate obidve strany naraz, pretože rodič sa postará. Čiže mám ešte jednu otázku, ktorú samozrejme musím položiť a ktorá teda odpoveď na ňu nie je priaznivá podľa toho, čo ste hovorili. A. Môže sa napriek tomu, že teda celú túto tortúru podstúpime a ideme na tú operáciu syndromu karpálneho tunela alebo karpálneho tunela, vráti sa to? Môže sa to vrátiť? Môže sa to vrátiť. Aj na obidvoch rukách? Tak to už je také raritnejšie. To by bola... už skôr náhoda, že na obidvoch rukách, ale môže sa to stať samozrejme, pretože človek sa rôzne jazví a niektoré jazvy sú tvrdšie, niektoré môžu viac vťahovať, niektoré môžu dokonca vyosiť aj ten nerv. Môže sa stať aj, že ten väz, pod ktorým ten nerv prebieha, že pri tej prvotnej operácii, ak to robievajú menej skúsení z nejakých menších prístupov, tak sa môže stať, že není úplne dotknutý, tým pádom prakticky už pri tej operácii není vyriešený ten problém, ktorý tam je. Lebo je tam ešte nejaké to spojenie. Hej? A on sa snaží sa zregenerovať? On sa samozrejme snaží vždy sa zregenerovať ten nerv, ale ako náhle tam... Myslím ten väz. Aj ten väz, áno, on sa jazví. Čiže my keď ho nedotneme úplne, tak sa kľudne môže stať, že nie síce v celej tej dĺžke, ale pri tom nedotknutom, pri tej nedotknutej časti môže vznikať jazva, ktorá ho zase môže približovať k sebe. Takže zase ten útlak pokračuje. Keď ste spomínali tie jazvy, sú ľudia, ktorí majú prirodzene problém s jazvami, tvoria sa ankeloidné jazvy napríklad. Čo takíto ľudia, má pre nich vôbec zmysel si dávať takúto operáciu robiť? Keloidné jazvy sú ťažko ovplyvniteľné jazvy a hlavne vznikajú väčšinou u žien. U mužov to nebýva až tak často, ale sú miesta na tele, kde vznikajú s väčšou šancou. Na tých rukách nie sú až také typické tie keloidné jazvy. Tam by sme mohli skôr nejaké hypertrofické, to sú také červené, tvrdé jazvy, ktoré nejakým spôsobom potrebujú maturovať, teda meknúť a blednúť oveľa dlhšie, a ako keď sa jazva formuje normálne. U žien je väčšinou riziko vzniku keloidnej jazvy hlavne v dekolte, na krku a okolo uší, na tvári. Čiže to nie je tak, že vznikne kdekoľvek na tele, keď je tam tá genetická predispozícia? Tak, ako je to samozrejme štatisticky, čiže určite sa na zemi nájde človek, ktorému by sa po karpálnom tuneli vytvorila keloidná jazva, ale je to veľmi raritné. Je to zriedkavé. Čiže aj ľudia, ktorí majú s keloidnou jazvou skúsenosti, môžu do toho ísť?
Áno, lebo nie je to, neznamená to, že to proste dopadne takto. Hlavne treba poinformovať toho chirurga, že je tam problém s keloidnými jazvami a dá sa už počas operácie nejakým spôsobom začať ovplyvňovať to, aby sme znižovali šancu vzniku tej keloidnej jazvy. Keď sme teda hovorili, že zopakovať sa to môže, jednak z tých príčin pri tej operácii, teda zo samotných tých, môže človek sám tomu nejako zabrániť? Teda okrem toho, že prestane písať na počítači, ale môže urobiť niečo on preto, aby sa to nevrátilo? No, samozrejme, že áno. Tam sú dôležité pooperačne hlavne starostlivosť o tú jazvu. To znamená, aby čo najrychlejšie zmaturovala, tak ju treba masírovať, premasťovať s masnými krémami, aby čím skôr vymekla, aby sme znížili to riziko vzniku vzrastov, tak už od prvého pooperačného dňa, to znamená hneď po operácii na druhý deň, si cvičia pacienti s prstami, vystierajú, zohýbajú, robia pestičku aj 10-krát denne po niekoľkých opakovaniach, aby sme zabránili vzniku vlastne tých zrastov, ktoré zase stvoria objem, ktorý nám tam prekáža v tom kanáli. No a samozrejme, po postupnej záťaži, keď sa tá ruka vráti do normálu, tak ak mali zamestnanie, alebo ak mali, respektive ak je príčina opakované mechanické dráždenie, tak tomu sa bohužiaľ treba vyvarovať, či už zmeniť zamestnanie, alebo nejakým spôsobom aspoň pozíciu. Pomáhajú napríklad aspoň tie podložky, čo sú akože tie anatomické podmýš. Pomáha to, že to zápestie sa vydvihne nejakým spôsobom? Je to individuálne, pretože najhoršie je vlastne ten rotačný pohyb toho zápestia pri tom vzniku. To, že mám opretú tú ruku o zápestie, ten les je pevný, on je na to zvyknutý väčšinou. Takže tam by som polemizoval, že či ten význam je taký veľký, alebo nie. Alebo nie. Keď sme hovorili teda o cvičeniach, ktoré robia problém, ako netreba sa asi po tej operácii naozaj že báť hýbať tými rukami, že treba to robiť. Tak, ono prakticky s prstami treba určite hýbať. To riziko sa znižuje výrazne tvorby zrastov, keď do tých 12 až 18 hodín od operácie ten človek začne s tými štruktúrami hýbať. Oni sa potom hýbu proti sebe v tom kanáli, takže tie zrasty sa menej môžu vznikať. Samozrejme, není úplne žiaduce, aby sa hýbalo so zápestím hneď po operácii. Tam práve potrebuje to zápestie kľud, preto je aj ruka fixovaná elastickým obväzom tak, aby bol pacient nútený tú ruku držať vo fyziologickej, teda respektíve to zápestie držať vo fyziologickej polohe a má voľné len tie prsty na to hýbanie. A potom po tých 2 týždňoch postupne sa začína rozhýbavať to zápestie a teraz som sa strátil v otázke. Ja som sa pýtala na to, že teda kedy sa vlastne môže, či má s tými rukami hýbať, čiže po 2 týždňoch sa už rozhýbava zápestie. Áno, po 2 týždňoch sa rozhýbava zápestie, dovolí sa prvá záťaž, to je väčšinou pol kila až 2 kilá do tej ruky a po tých 6, respektive potom po 4 týždňoch už môžu skúšať dvíhať 5-kilové závaže, to znamená nejaký ľahší nákup môžu si skúsiť v tej ruke priniesť domov. Športovci? Ty môžu kedy začať športovať? Aktívne šport, plná fyzická záťaž toho zápestia by sa nemala začať skôr ako po tom 6. až 8. týždni. Čiže to bude nejakým spôsobom úplne zahojené. Úplne zahojené, presne. Vy sa zaoberáte teda chirurgiou ruky. Koľko možno tieto operácie karpálnych tunelov tvoria z tej vašej práce? Sú to časté operácie? A je dôležité, aby to chirurg operoval často, ktorý sa tým zaoberá? Sú to časté operácie. Samozrejme, tých ľudí je neúrekom. Máme aj dlhé čakacie lehoty, bohužiaľ kvôli tomu. No nie len kvôli tomu, ale teda u nás, keď príde pacient, tak do tých dvoch mesiacov cirka skorší termín nevieme mu ponúknuť. Čiže je to častý zákrok. Je to zákrok, ktorým plastický chirurg prakticky začína tú svoju kariéru väčšinou, keď už sa presunie z tých znamienok a z tých takých menších výkonov. Každý plastický chirurg si tým musí prejsť. Máme určité štandardy, kde musíme týchto výkonov mať niekoľko desiatok. A samozrejme, ako náhle začíname robiť tie karpálne tunely, tak ideálne je aj pre
vlastne samovzdelanie začínať tým rezom väčším, aby sme videli tie štruktúry presne, pretože samozrejme ja chápem, že pacient pozrie na jazvu a povie si, že ježiš, to je veľká jazva, ale oveľa dôležitejšie je to, čo je spravené pod tou kožou, ako to, čo na tej koži je. Či už má o pol centimetra alebo o centimetr viacej, myslím si, že dôležitejšie je, že je správne uvoľnený väz, že sú dobre zidentifikované štruktúry. A potom samozrejme, keď už ten chirurg naberie skúsenosti a naberie sebavedomie, tak sa dá varírovať s operačnými prístupmi, ale musí vždy všetko robiť pod kontrolou zraku a musí mať istotu a vedieť, kde reže, kde striha, čo striha. Menia sa nejako v tejto oblasti operačné technológie, že zdokonaluje sa to? Myslíte, že toto napríklad bude možno raz operovať robot? Tak robot už dneska operuje všeličo, aj na diaľku, aj na cez kontinenty dokonca, keďže máme 5G sieť veľmi rýchlu a ten robot má úžasnú odozvu, prakticky žiadnu, ale ťažko povedať, že či aj do tejto sféry to príde. To je naozaj taká jemná, titerná práca. To je jemnúka práca, ale určite sa vymýšľajú nové operačné metódy, sú techniky, kde sa ten karpálny tunel dá urobiť endoskopicky, to znamená, že je rez jeden v dlani, jeden v predlaktí, následne sa z jedného vstupu vsunie kamera so svetlom, z druhého vstupu sa vsúva taký lievik, ktorým vlastne podídeme ten väz a kamerou si skontrolujeme, či sme nezabrali aj časť toho nervu náhodou a následne do toho lieviku sa len vloží taký automatická čepielka, ktorá preletí tým lievikom v podkoži pod tou kožou a prakticky pretne celý ten väz. Je tam ale limitácia, samozrejme, potom exaktne, ak by bolo treba ten nerv rozobrať na fascikle, uh-huh, na tie vnútorné vlastne kábliky všetky, tak tam už by som potom doporučoval skonvertovať na otvorenú cestu. Uh-huh. Ja osobne s endoskopickým prístupom skúsenosť nemám. Môj názor je, že 2 cm v dlani a na predlaktí, to sú presne tie moje 4 cm v dlani, čo urobím. Čiže a samozrejme aj dĺžka toho výkonu je potom oveľa väčšia, keď sa to robí endoskopicky, čo sa týka prípravy. Uh-huh. Čiže má to svoje výhody. Má to svoje výhody prístup. A má to aj svoje nevýhody, samozrejme. Tak to už sme zabrusili naozaj do tých vašich odborných otázok. Každopádne ja si myslím, že to boli veľmi zaujímavé informácie pre ľudí, pretože skutočne je to častý problém a je to nepríjemné a podľa toho, čo ste hovorili, naozaj netreba s tým váhať, netreba čakať, treba ísť na to. Treba to hlavne zhodnotiť presne a poradiť sa, že čo je najlepšia cesta pre toho človeka. A už aj keď teda sa dohodneme, že ideme na tú operáciu, tak je to 15-minútový výkon, takže není to až taký veľký strašiak. Určite oproti tomu, že by sme si naozaj natrvalo poškodili ruku. Pán doktor, ja vám veľmi pekne ďakujem za návštevu, za zaujímavé informácie a želám nám teda všetkým, aby nás tie ruky boleli čo najmenej a keď už, tak potom naozaj pristúpiť k tomu správnemu riešeniu. Ďakujem pekne. Ja vám tiež ďakujem.